Syko. Ty kokos, že ide bez kamionom sa stretneme na hopku. Čo ma nevidí? Čo? Čo máš? Certo è che con i suoi 317 km quadrati ha spazi in effetti limitati rispetto alla densità di veicoli, questo è vero. Pensate che Ma su cestičku, čo? No. parte la patente per la guida dei carrelli della spesa. What? Quindi mi state dicendo che Pozri, aký jazyk okrasný. 25.000 No. euro questa patente? Che belle informazioni stamattina. In effetti lo perché ai supermercati. No to seraj, aké to je pekné. No. Arrivano i Foo Fighters dalla nostra top 20 Your Favorite Toy. Qual è il vostro giocattolo preferito? Ale to sa teriga z kamionu, ne? To je pravda. Jaká malá pumpa. Že poznám na spamäť tú cestu. Jaká malá pumpa. Žlté auto. Fontána Freda. Toto dávajú pozor. Nie. Tu. Tu sa okrúcim s tým volantom. Keruješ? Nej, ukáži. Tisíc fontán, 1000 kruháčov. No. A všetko úzko. Hej, Musíš tak krúciť a nadchádzať si, aby si neponičil kolesa na návese. no to je pravda. Hej. Na okrúbnikoch. Keď si zle nadídeš, tak môžeš prasknúť koleso. Už sme tam za chvíľu. Nejaké zaujímavé budovy, ale opustené aj. Jaká malá ulička. Ešte bude jeden krúhač a sme tam vo Vilongu. Dávaj, nie, rovinka. To je 50. Tu už sme vo Vilongu, vidíš? Benvenuti Vilongu. Jaké Porsche. Krásne. Si ho natočil. Dávaj, cetko, hec. To ešte sa na tú rampu nacúvať. Páne Bože. No, Tam budú autá, všetko úzke. tak vítaj v Taliansku. No. Akože vo
modrá, ty vidíš? Ja nevidím zatiaľ. A, už vidím. Tam ideme. Preboha. Tam dolu budeme. Musíme ísť do rampu. Ja by som aj... Vedia o nás. Ja by som aj išiel na druhú toto. V hre by som išiel na druhú, aj na druhú, jak sa volá?